Čaute pri ďalšom videu. Moje meno je Peter Druska a dneska budeme rozoberať zaujímavé paradoxy nekonečna. Konkrétne tento jeden, o ktorom budeme dneska hovoriť, respektíve nie je to jeden paradox, je to viac paradoxov, ale sú zhrnuté v jednom probléme, ktorý sa nazýva Hotel Nekonečno SRO. Niekto ho nazýva aj Hotel Kozmos. A v angličtine sa nazýva Infinite Hotel Paradox, respektíve môže sa jednať aj Hilbertov hotel. No, nekonečno som tak trochu rozobral v live hodine o číslach, takže keď si chceš pozrieť aj nejaké iné oblasti množín číselných, tak odporúčam práve túto hodinu. A teraz sa poďme pozrieť práve na nekonečno ako také. Vo svojej podstate nekonečno neexistuje. Je to vyjadrenie nejakého stavu veci z pohľadu nás ako pozorovateľov. Nekonečno neexistuje ani reálne v našom vesmíre, pretože síce vesmír je nekonečný vo svojej podstate nejakým spôsobom, ale len preto, že nevieme, čo je ďalej. Nevieme, čo sa odohráva mimo náš pozorovaný vesmír. V skutočnosti je náš vesmír konečný, má hranicu vekovú, ktorá je 13,8 miliardy rokov a dokonca má aj konečný počet atómov vo vesmíre. No, tak poďme na to. Tento problém hotela nekonečno, nazvime si to hotel nekonečno SRO. To bude nejaký hotel, ty si povedzme majiteľ, ktorý zarába peniaze z toho, že koľko má ubytovaných hostí. A základom je, že máš tam samozrejme nejaké izby, očíslované prirodzenými číslami, veď ako inak, všakže. Je tam izba číslo N, napríklad aj na tom nejakom náhodnom, ľubovoľnom mieste a tak ďalej. Ich nekonečne veľa tých izieb. A tebe prídu hostia do hotela a príde ich nekonečne veľa. No čo urobíš? Čiže máme nekonečne veľa hostí. Nekonečne veľa hostí. A tých jednoducho ubytuješ tak, ako idú v poradí do izieb. Jedna až nekonečno. A vyvesíš tabuľku na dvere hotela. Plne obsadené. Zavesíš ju pred dvere na kľúčku a kto príde ďalší, možno má smolu. A možno, že smolu nemá. Poďme sa na to pozrieť. Príde jeden nový host. Jeden nový host. A chce sa u teba ubytovať a ty si povieš do keľu, veď ale ja už mám plne obsadené. Čo teraz? No, riešenie je veľmi jednoduché. Tým, že máš nekonečne veľa izieb a dokážeš ich očíslať prirodzenými číslami, čo v podstate prirodzeným urobíš, alebo každý hotel ich asi má, očíslované práve prirodzenými číslami, to je nejaké N, tak ty urobíš to, že ten jeden nový host dostane izbu číslo 1 a ten pôvodný host, ktorý bol v jednotke, pôjde do dvojky. Ten host, ktorý bol v dvojke, pôjde do trojky. Ten host, ktorý bol v trojke, pôjde do štvorky. A tak ďalej.
až ten host, ktorý je v N tej miestnosti, v izbe, pôjde do izby číslo, a ty už asi tušíš, že N plus 1. A tak ďalej. Proste ich posunieš a znova očísluješ ako keby tých hostí. Hej, ale v podstate sa tých hostia len posunú o jednu izbu ďalej. Takže znova každý má svoju izbu, dokonca sa zmestil aj nový host. No a čo v prípade, že príde 42 nových hostí, budú mať pekný autobus, ktorý sa ti veľmi ľúbi. Prišlo 42 nových hostí a teraz čo? No tak využij rovnaký princíp, ako keď prišiel jeden nový host, že budeš mať znova izby očíslované, tak ako doteraz. Nie je dôvod, aby boli inak očíslované. Tu je izba číslo 42, izba číslo 43, izba číslo 44 a tak ďalej. Izba číslo N a tak ďalej. No, a teraz čo sa deje? Ty vezmeš tých nových 42 hostí a ubytuješ ich na prvých 42 izbách. To sú noví hostia. A čo tí, čo ostali? Čo ten host, čo bol na izbe číslo 1? No urobíš to, že ho posunieš o 42 izieb ďalej. Host číslo 2, posunieš ho o 42 izieb ďalej. A tak ďalej, až prídeš po hostia číslo 42, toho posunieš tiež o 42 čísel ďalej. To bude izba číslo 84, že? Host číslo 43, alebo na izbe číslo 43, pôjde zase o 42 izieb ďalej, na 85-ku. A tak ďalej, budeš posúvať všetkých hostí o 42 čísel ďalej. To znamená, host na izbe číslo N pôjde na izbu číslo N plus 42. Znova ubytuješ všetkých, ktorí prišli. Prichádza nová situácia. Ty ako majiteľ hotela sa tešíš, že peniaze sa ti sypú, máš nekonečne veľa hostí, v nekonečne veľa izbách, dokonca ti noví aj prišli a vedel si ich ubytovať. To je úplne super. Znova si napísal na dvere, že plne obsadené. A teraz prichádza, čo vôbec nečakáš, autobus, ktorý obsahuje nekonečne veľa hostí. Prišiel autobus, ktorý je nekonečne veľa predĺžený, povedzme, takže nekonečne veľa hostí ti prišlo a ty ich máš ubytovať. Ale ako? Ako ich máš ubytovať, keď je ich nekonečne veľa a nekonečne veľa izieb v tvojom hoteli je už obsadených nekonečne veľa hostiami? Dá sa to vôbec? Tak poďme to nejakým spôsobom zanalyzovať. Ty máš hostí v izbách. Poďme 1, 2, 3, to už vieš, 4 a tak ďalej, povedzme N. A ty potrebuješ tých nekonečne veľa hostí v tých izbách nejakým spôsobom preubytovať, preusporiadať, aby sa vošli aj tí, čo prišli, tých nekonečne veľa, čo prišli. Rozmýšľaš ako na to? Určite vieš, že máš posunúť každého hostia do nejakej izby s nejakým novým číslom. A otázkou je, že aké to má byť to číslo. Keď si uvedomíš, ako sa usporadúvajú množiny, alebo ako sa očíslovávajú množiny a
čoho je koľko, tak hostia z izby číslo 1 posun do izby číslo 2. Hostia z izby číslo 2 posun do izby číslo 4. Hostia z trojky do šestky. Zo štvorky do osmičky. Z enka do dvakrát enka. A toto tu, tí pôvodní hostia, ktorí sú teraz v týchto dolných izbách, to sú párne čísla, respektíve izby označené párnymi číslami. A izby, ktoré ostali k dispozícii pre nových hostí, sú 1, 3, 5 a tak ďalej až N. Alebo môžeme to označiť ako možno 2N plus 1. To je diskutabilné. Hej. Teraz ide čisto o logiku vecí. Toto sú nepárne čísla. Teraz uvažujem nad tými dvomi označeniami kvôli tomu, že z N môže byť aj štvorka. Ale keď dám štvorku za n-ko tu, tak to je 4 krát 2, je 8 plus 1 je 9, je nepárne číslo. Ale v zásade to nemusím písať, môžem to n-ko chápať ako nepárne číslo vo svojej podstate. A tým pádom tí noví hostia sa vojdu do nekonečne veľa nepárnych izieb. Pôvodní hostia sa vošli do nekonečne veľa párnych izieb. A tým pádom nekonečne veľa hostí z prichádzajúceho autobusu sa vôjde do tvojho preplneného hotela s nekonečne veľa obsadenými izbami. Dobre. Takže máme už obsadené všetky izby. Teraz nastane taká zaujímavá situácia. Zase vyvesíš tabuľku, že plne obsadené. A tebe príde pred dvere hotela ďalší autobus a znova nekonečne veľa sedadiel, teda aj hostí. Zároveň s ním príde ďalší autobus, ktorý má nekonečne veľa hostí v sebe. Potom príde ďalší autobus. Ktorý má taktiež nekonečne veľa hostí pri sebe. Pri sebe, v sebe. Ďalší autobus. Nekonečne veľa hostí. A tak ďalej. Príde nekonečne veľa autobusov. Nekonečne veľa autobusov s nekonečne veľa hostiami. Ty si povieš do keľu, tak toto mi chýbalo. Čo mám teraz robiť? No a ako usporiadať existujúcich hostí v tom hoteli, aby si mohol alebo mohla ubytovať hostí v nekonečne veľa autobusoch, ktoré sú nekonečne veľa obsadené hostiami. Budúcimi, samozrejme. No. A teraz pravidlo je také, že je dokázaný fakt, že prvočísel je nekonečne veľa. Ale spočítateľne veľa. Hej. Čiže je ich nekonečne veľa, ale spočítateľne. Čiže vieš ich očíslovať prirodzenými číslami. Takže urobíme takúto vec. Máme tu prvý autobus, čiže bus číslo 1 a bus číslo 2 bude mať prvo číslo 2. A hostia z toho autobusu dostanú izby
podľa toho, na akých sedadlách sedia. Dvojka, to je to prvo číslo, a sedadlo 1 je na prvú. To je prvá izba. Druhá izba bude dvojka, to je prvo číslo 2 pre ten autobus, a sedadlo číslo 2, čiže na druhú. Ďalší host dostane izbu číslo 2 na tretiu. A tak ďalej. 2 na N2 bude ďalšia izba a tak ďalej. Proste dvojka umocnená na niečo. A to niečo bude číslo sedadla. Čiže tieto tu číselka sú číslo sedadla. Bus číslo 2 dostane prvo číslo, logicky trojku. Takže hosť zo sedadla číslo 1 dostane izbu 3 na prvú. To je 3. Hosť číslo, alebo hosť zo sedadla číslo 2 dostane izbu 3 na druhú. To je 9. Ďalší hosť 3 na tretiu, 27 a tak ďalej. 3 na N2. Takto dokážeš usadiť každého zo všetkých autobusov. A ešte dokonca ostane niečo voľné. Nejaké izby ostanú voľné. Otázka je, že aké. Takže máme už usadený nekonečný počet hostí z nekonečného počtu autobusov, ale ešte potrebujeme preubytovať existujúcich hostí, ktorí sú už v hoteli ubytovaní. No a treba si uvedomiť, ako vznikajú tieto čísla izieb. Sú to nejaké násobky, nejaké mocniny. 2x, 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 2 a tak ďalej. 3x, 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 3x a tak ďalej. 4x, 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 4 a tak ďalej. Oni sa budú trochu prekrývať? Nie, pardon, 4x, 4 nie je prvé číslo, 5. 5x, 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 5 a tak ďalej. Hej? Takže prvé číslo je spočítateľné, ale nekonečne veľa. To znamená, to je počet autobusov. A každý autobus má nejaké označenie sedadiel. To sú vlastne čísla, ktoré generujú potom pomocou toho prvočísla číslo izby. Ale existujú čísla izieb, ktoré nie sú vygenerované týmto spôsobom, pretože napríklad také číslo 6 vznikne ako 2x3. To nie je žiadna mocnina žiadneho iného čísla ako tu. Sú to prvočísla, ale je to 2x3. Nie je to 2 na druhu, ani je to ani 3 na druhu a tak ďalej. Číslo 12, to isté. 2x, 2x, 3. Alebo 24. 2x, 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 3. Alebo 48. Alebo 96. Alebo 192 a tak ďalej. Týchto izieb je tiež nekonečne veľa. Do nich pôjdu existujúci hostia. Takže princíp je v tom, že počiatočné prvo číslo, napríklad dvojku, vynásobím trojkou. Ďalšie, keď sa minú náhodou, príde ďalší autobus, tak zoberieme ďalšie prvo číslo a urobíme povedzme 3x5. To je 15, že? Potom urobíme 3x, 3x5. To je 45 a tak ďalej. Vždy sa môžeme dostať k číslu, ktoré ešte nie je obsadené. Aj napriek tomu, že máme nekonečne veľa autobusov s nekonečne veľa hostiami, ktorých sme ubytovali princípom umocňovania prvočísel a existujúcich nekonečne veľa hostí sme preusporiadali do nejakých čísel, ktoré nie sú vytvorené mocninou prvočísel, tak ešte existuje nekonečne veľa izieb, ktoré nie sú obsadené. Takže hotel v podstate, keď to tu takto napíšeme, aby to bolo vidno,
Hotel je poloprázdny. A to je zaujímavé na tom hoteli nekonečno, a to je práve ten paradox, že aj napriek tomu, že je nekonečne naplnený, tak je poloprázdny, pretože vždy vieš preusporiadať tie čísla alebo tých hostí tak, aby tam vznikla diera. Prečo to je možné? Je, lebo hovoríme o spočítateľných množinách. Spočítateľná množina označiteľná prirodzenými číslami 1, 2, 3, 4, 5 a tak ďalej, n a tak ďalej. Medzi nimi totiž vôbec nič nie je. Nie sú tam žiadne diery, ktoré by sa dali zaplniť. Ako pri desetinných číslach. Je ich nekonečne veľa, ale vieš ich spočítať. A to je presne princíp označovania izieb v hoteloch. Dokonca, ak naozaj sa ti minú aj ostatné čísla, ktorých je nekonečne veľa, tak môžeš ísť do izieb označovaných zápornými číslami, ktoré sú tiež spočítateľnou množinou. Môžeš označovať izby zlomkami, ktoré sú tiež spočítateľná množina. Hotel nekonečno dokáže prijať nekonečný počet hostí. Nech ti ich príde koľko chceš, vždy budú ubytovateľní. To bolo na dnes všetko. Verím, že zase si objavil alebo objavila nové obzory matematiky, že nekonečno ako fenomén, ktorý inšpiruje už deti v škôlke, ti je trošku bližšie, trošku viac ho chápeš. A ak sa ti toto video páčilo, daj mu like, daj odber kanálu Mabák, sleduj ma aj na Instagrame. Takže verím, že sa znovu vrátiš. Maj sa pekne. Čau.